Mám sa odchodziť, dobre? Čože? Chcem odchodziť. Do lesa. Pôjde so mnou do lesa. Lebo ešte my pôjdeme do lesa. My teraz do lesa ešte na druhou pôjdeme. Ale ešte to není babka. Šrambene. To není baba. Je babka vnútri. No, si šikovný, áno. No, matko je šikovný. Ale ty sa vyčasil. Tuto čakaj, Maťo. Oh. Čo? Čo? Nie, toto, vidíš, čo ma napadlo. Dobrá vec. Mm-hmm.